listy nutky, jak to nebíhne. Máš velosti Traxa. Ano. Takže Trax je tak... Nikdy ma nenapadá. Aha, napadá. Vypadá do ksichtu, ako je niekto panvico do ksichtu. Má plochú hlavu, jak letisko. Do. Debili. On to tam dá, ja mu verím, že to tam dá. Debil! Odomkli sa nám členstva, takže keby si chcel podporiť tento kanál, stačí kliknúť na pripojiť sa, alebo pod videom využiť možnosť vďaka, ktorou podporíte kanál jednorazovou platbou. Ďakujem. Mnoho prejde engaged. Inga D. Wingardium Leviosa. Leviosa. Stop. Ležuj za no. Počem. Ďakujem. Tak jo, I tried. I tried so hard. And got so far. Čokoľa ti zabijem, čo ty na to? Tam chytaj kudlánku. Ty chytaj kudlánku. To je tak otravná botlinka, to nevie ani možné. Debil! Au, au. Kamo ma vidí v tom smoku, prečo to házanie do prdele? Ja som sa lehý do Tavry, GG. Ah! Jak by som to slušne povedal, no, sú debil, no. Debil! Ani to tank nemá, aha. Vy ste tí chodci, vy ste totálne tí. Som zahral jak búch. Lebo nemám za portál, ale však. No tak to. Ty ma dobre zavrali, ale vy ste nutky, ak to idem vyhrať. Idem ti tam, teda idem jej tam. Tebe už nemôžem moc. A je Varus asi. Môžeš ísť do mňa, mám hodinky. A ten Kazix, jak sa tam príde, jak bowler. Musím farmiť na toho Varusanu. Paráda, kámo, teraz to ide, jak blázen, 6-1 už. Uva, no. Počkaj, zničí Tavru, idem rýchlo. Ty vole, ona je mŕtva možno. No keď mi ju spotneš, určite mŕtva. Ale myslím, ako ona, no už som až tu, dole. Jaj. Debil! Práve, že to už nebude GG úprimne. Mám dobrý pocit. Chobíte si ísť zo mňa? Ten Varus, čo tu vymýšľa? Tabra, tam mám kill. Halo, ale. Halo! Jak ma mohol vidieť? Aha, idem tam. Idem tam! Jink? Áno. Tak to cez mit, na tebe Luxa. Dík, ja žijú. Čukel! Chudák Čukel. No, to by sa nemohol mysnúť. Au. Ona vedla! Ona myslela spell! Juj! Ale tam určite tak sa ten mím, že bum. Bum. Padajú ty chleba. Animácie. Až tak. Vedla. Dík. Bye. Juj. Ja sa tu hrám s ním a pohoda. To prdele. Ja by som si dal pentu kam a všetkých vyprem. No čo je? GG's, kámo. Joj. Ja všetkých vyprem doslova. Všetkých, do jedného. Není problém, daj mi supera. Ty káre, bronz 3, ej. Kámo, mám 4 honory. To si zarámujem, dočkaj. To si normálne zarámujem.